Yes. Oh. Yes. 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 Rest. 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 Yes. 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 Raz, dva, tri, akcia chlapka strich. Cítiš sa jak klaustrofobik. Skutočnosť, uzavretá miestnosť. Túžiš to uviesť na pravú mieru, na prázdne miesto, prvenstvo. Miesta miest, poznáš cesto, že sa tam dostaneš bez nôh. No na miesto toho chodíš do kolečka bezduchým procesom na slepo. Si sprevádzaný stresom, ideš jak v pich, prevádzaný slepcom. Adrenalinovou injekciou do miest, kde máš srdco. Kolaps, reštartovať, hoď znova, uviesť do života tempo. A nie jedine preto, Kama Sutra slovami. Nie každý pravý sa nechystáš poraviť. Vieš to, že je nutné sračky odplaviť, popechy odhlaviť. Detox, skúsenosť, halušky. Platíš účty za skúšky, učíš sa učiť, jak sa konečne začať učiť. Revolučný v revolúciách sa nepoučiť. Jo, ale sme sprostí, ovládol nás zlozvy. To on, to nie my, milé. Bavíme mosty, chodíme po skleposti, dnes na vozy. To piči, kto si? Odpovedz prosím. Nie, nie, ale sebe. A sme doma, a domov kde je? Ide o to teraz, a teraz o to nejde. Hejže, hej, nie. Nie, hej, nie jeden nevedel, že nevie a naj ťa jedne. Hej, už si sa vyčertil, sadni si na zadok, naj ti to vysvetlím. Jak doktor tu šermuješ diagnozou, sám sa nedáš vyšetriť. Nedržíš sa pri zemi, sereš na proces, ide ti iba o výsledky. Tvrdíš, že pohoda, neverím ti pol slova, vo vnútri vieš, že tvoj prístup je mizerný. Si nepochopil podstatu pokory a skromnosti a za to svoje papule do posiaľ, lezu z prostosti. Je na čase sa od toho otočiť, odprostiť, si odpustiť, okore odprosiť, alebo dookola hovna. No a keby to len bola tvoja voľba do paroma. Raz, dva, tri, akcia chlapka strich, zrazu je z teba flegmatik. V skutočnosti je ti všetko jedno, tak je to so mnou, s tebou, so svetom na betón. Je ti 3-5, či je to afektom, či si sa zasekol, ideš skrz to letmo. Daj mi pokoj! Pokoj je všetko a vlastne je to jedno. Ani milión argumentov by ťa nepreklo, tak nepoď a heď choď, alebo nechoď. Nebo peklo, je to jedno? Červená prechod, je to jedno? Nevedno, riadna to múdrosť a dementnosť. Raz, dva, tri, akcia chlapka strich. Teraz si vypočítavý, si vypočítal si, že sa cítiš jak matematik pri počítaní s iracionálnym a sovar, inak. Už nie si obyť jak darmi, nie si otrok, robot, stereotyp, továrny na výrobu fabrik. Vykonaj jak vočaný parník, miestami nie jak je v lekárni. V okamžitoch pravdy si trápny, súčasne reflektov frekventovaný fraktálny kanálmi a nálmi karmy. Robím si srandy, akcia chlapka strich. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už počítaš s tým, že sa s niečím počítať nedá. Vieš jak, čo krok to prešľap, nechávaš osmičku bežať, aby si sa z rozkoše do kože vtesnal. Pred vlastným prahom zametáš, pácháš atentát na seba. Si na dobro pozornosť zamestnal a ja ti za to všetko zatlieskam.